Nemôžete spávať, ste predráždení, máte hormonálny problém, prípadne poruchu štítnej žľazy? Pozdravujem priatelia, reč bude o vysokovrekvenčnom elektrosmogu. Volám sa Ivan Demovič a venujem sa alternatívnej medicíne. Zaujímam sa o všetky negatívne vplyvy poškodzujúce naše zdravie. Dnes som sa rozhodol vysvetliť a laicky ukázať, ako chápať vysokofrekvenčný elektrosmog. To, čo držím v ruke, je jednoduchší merací prístroj na meranie vysokofrekvenčného elektrosmogu. Teda mobily, Wi-Fi siete a radary, TV vysielanie a podobné. Takéto zariadenie dokáže operatívne rýchlo zmerať expozíciu škodlivej energie na vaše telo v prostredí, kde sa pohybujete. Dnes je módne mať všade Wi-Fi vo vlakoch, kaviarniach, kanceláriách, ale aj v spálniach. Moja otázka teda na vás. Chápete vôbec dôsledky svojho konania? Naozaj sa vám žiada mať telo v mikrovlnnej rúre zvanej spálňa? Pozrite si ukážku žiarenia v jednej bežnej pracovnej miestnosti v Bratislave. Prekročená norma vysokofrekvenčného žiarenia niekoľko tisíckrát ešte aj vo vedľajšom dome. A čo na to majitelia zariadení? No to pár mesiacov budú všetci nenávratne chorí na rôzne zdravotné problémy. Ale hlavne ich malé deti. Priatelia, neverte úradom, klamú vás. Keď totiž všetci zapneme Wi-Fi a mobily na malom priestore, hoci aj povolené normou, ich množstvom si tak vo veľkom činžiaku niekoľkonásobne doprajete nebezpečnú dávku trvalého vysokofrekvenčného mikrovlnného ožiarenia. Zodpovednosť tak výrobca presunú na vás. Vysokofrekvenčný elektrosmog zo zariadení má trvalé devastačné účinky, aj keď ho hned necítite. Zatiaľ oficiálna medicína absolútne zaostáva, lebo nemá pripravené žiadne lieky na dôsledky z elektrosmogu a ani vzdelaných lekárov v tejto oblasti. Uverte, že ste v tom ponechaní na seba. Dajte si zmerať vysokofrekvenčný elektrosmog a začnite s regeneráciou a protiopatreniami skôr, než bude bunka nenávratne poškodená a dôjde k nevratným škodám na vašom organizme.